Ahojte, predstavte si, že idete na traktore stále vpred. Valtra ponúka Twintrack. Poďme sa spolu na to pozrieť. Čo tak mať z traktora rezačku na kukuricu alebo používať ťažké náradie pred vašimi očami? Valtra Twintrack je unikátny systém obojstranného riadenia, ktorý posúva efektivitu a pohodlie práce na novú úroveň. Tento systém umožňuje jednoduché otáčanie sedadla o 180 stupňov, pričom na zadnej strane kabíny sú umiestnené všetky potrebné ovládacie prvky, volant, pedále a multifunkčná lakťová opierka so Smart Touch ovládaním. Vodič tak môže pohodlne pracovať v opačnom smere, čo je ideálne pre úlohy ako je kosenie, štiepkovanie, frézovanie či hrabanie. Jednou z hlavných výhod Twintracku je dokonalý výhľad na pracovný priestor za traktorom. Táto technológia minimalizuje nutnosť častého cúvania, šetrí čas a znižuje fyzickú námahu vodiča, čo je veľkým prínosom pri dlhých pracovných dňoch. Twintrack je dostupný v modelových radách Valtra N, T, Q a S, pričom výkon traktorov sa pohybuje od 135 do 420 koní. Tieto stroje sú vybavené modernými technológiami, ako je AutoGuide a presné satelitné riadenie. Valtra Twintrack je ideálny pre farmárov, ktorí hľadajú všestranný stroj na poľnohospodárske, lesné či komunálne práce. S kombináciou výkonných motorov dokáže tento traktor zvýšiť produktivitu a uľahčiť prácu v každej situácii.